Čau, volám sa Zberateľ a toto je moje prvé video. Ešte žiadneho youtubera som nevidel otvárať Pokémonky aj popku. Takže ja som to skúsil. Ja by som začal tými Pokémonkami. Takže ako sa to otvára? Aha. Neviem, že to otváram správne. Mám to. Lebo nepotrebujem. Nemá v tom byť taký obrázok? Asi nie. Ja to otvorím. Čakať. Raz, dva, tri. Takže to vidíte, to mám karty. Počkaj. Dragonite EX? Celkom dobré karty. Tu máme energiu. To si odložím. Energia. To si odložím tie dve karty. No, to si zdvihnem potom. Počkaj, niečo tam je, ale to jaká holokarta. Palafin, to nepoznám. Takže, tu boli celkom dobré karty. Máme tu Dragonite EX, Palafin, holokarta a Poppy, trenér, tiež si myslím, že nejaká zácna a že ideme na druhý balík. Musím to teraz inak trošku otvoriť. No, nejak to ide. Dám sem a no, tento je tak istý. Otvoríme to. Aha, otvoríme to. Takže toto dám preč. Nestačí, keď je nejaká karta. Počkať. Jej. To je cute. Charmeleon. Holokarta. Jej. Žite sa na to. A rare karta je NT. No, to bolo dosť celkom dobré, takže ideme na tú popku. Je to vlastne Michael Jordan. Špeciálna edícia. Tak ja to vám to otvorím, ukážem vám to a dám si to tam naspäť. Ako sa to otvára? Dúfam, že to nepoškodím.
Ale fakt neviem, ako sa to otvára. Poď, otvor sa. Aha, už som niečo. Yes. Neviem, či to budem vedieť zase zabaliť, ale hádam, hej. Nechcem to tam zase púčať. To sa malo? Asi hej, počkať. Musím vyprať, poď. Počkať, ja ho skúsim nepoškodiť. Zrite sa na ňo. Wow. Má to tu 45-ku. Vy to asi vidíte obrátenie, ale neviem. Mne sa proste takto páči, že to asi nevidíte, ale takto, že on to má ten podstavec ako letí s tou loptou do koša. Kikabus. Ale neviem, čo znamená toto. Ak to viete, napíšte mi do komentárov, že čo to je. Lebo fakt neviem. Ale fakt pekná pop figurka. Jordan, to niekde niekto neostrí, ale no, je tam proste Jordan, Michael Jordan. Ešte vám to ukážem takto. Tak to by mala byť tá figurka, počkajte. Takže ja si tam dám tú figurku. Počkajte, ako to tam dám. Ak si myslíte, že to dám, dajte like. A teraz moment pravdy. Poď, zavri sa. Nie, nezavri sa. Poď. Tak, máme tam. Michael Jordan. Pop figurka. 2 balíky. Scarlet of Violet Obsidian Flames. Boli tam dobré karty. A ja sa s vami lúčim. Tak, čau. Hej, like mi daj.